chystáte sa voliť? Pravda. Aj máte už vybratého svojho kandidáta alebo stranu? Zhruba mám. Áno. A dlho ste sa rozhodovali? Čo ja sa narozhodujem. Už ako ide, tak ide. Čiže je to nejaký váš kandidát, ktorého volíte opakovane? Svojím spôsobom, hej. A čo je pre vás najdôležitejšie pri výbere kandidáta, aby aké atribúty tá strana spĺňala? Tak nejakú serióznosť, zodpovednosť pre ľudí niečo. Tak. A čo napríklad pre ľudí by sa vám páčilo, aby trebárs tá politická strana uskutočnila? Pre ľudí? Tak energie trošku zraziť. Okolo toho, no. Čiže ceny asi. Ceny, no. To je podľa vás najväčší problém, tento rast cien, čo je teraz? Ja viem, ja už nejaký problém nemám, lebo som dôchodca, ale tie ceny. Myslíte pre aj trebárs mladých a tak? Áno, tak energie, to je pre každého. Sledujete to, chystáte sa, aký máte na to názor, čo všetko sa teraz deje? Ja si tak budem robiť prieskum tesne pred voľbami a potom sa tak zariadím. Poradím sa ešte so známymi a podobne. Čiže ešte nemáte nejaký váš výber spravený? Nemám ešte taký nejaký ani názor na všetko, iba mi je z toho smutno celého, takže asi tak. A vy lúčne máte nejaké strany, alebo idete všetkých si pozrieť? Neviem ani, ako sa to volajú, tie strany, ani nič, takže budem si ja robiť zo svojich zdrojov taký prieskum a svojím zdravým rozumom potom posúdim, že čo by bolo asi najlepšie zvoliť. A pôjdete voliť? Áno, určite. Akou metódou budete teda vyberať stranu? Zdravým rozumom preca, no, to je najlepšia metóda. Chystajú sa septembrové voľby, či sa chystáte voliť? Určite áno, ale neviem koho. To si ešte nechám na rozmyslenie, pretože tá doba je veľmi ťažká, veľmi, veľmi ťažká. A neviem, ale určite. A podľa čoho sa budete rozhodovať? To vám potom poviem, keď sa stretneme. Dobre, tak mi ešte povedzte aspoň, že či už teraz sledujete tú politickú situáciu, alebo vás to ešte nezaujíma? Manžel viacej sleduje ako ja. Ja si vypočujem, ja si pozriem aj na internete nejaké správy v mobile, hoci veľmi zle sa mi pozerá, ale určite s niektorými vecami nesúhlasím, ale nás dôchodcov berú ako do počtu, takže je to tak. Vravíte, že manžel teda väčší prehľad má, aj si necháte potom poradiť od neho? Nie, určite nemám na to svoj názor a je... Každý je za seba. Sme svoj právny zatiaľ, takže každý za seba. V septembri budeme mať predčasné parlamentné voľby. Pôjdete voliť? Neviem. Ste si nepremýšľali nad tým? Nie, zatiaľ nie. Tak sú také názory, že treba spraviť zmenu v tomto štáte a preto sú aj tie voľby? Ale neviem, no, vidím. Ono je dobré vlastne aj dať svoj názor a vedeli by ste teraz v tejto chvíli koho vybrať, ktorú stranu? Joj, to nie, to neviem. Vôbec nesledujete politickú situáciu? Nie. Prečo? Neviem. Vás to nebaví? Nie, vôbec. A kedy sa rozhodnete, že teda či pôjdete alebo nepôjdete voliť? Čo ja viem. Bude to na konci septembra, takže máte ešte nejaký čas. A teda keby ste sa rozhodli zvoliť, aj si pozriete, aké majú programy tie strany, alebo vnímate tie billboardy, trebárs, čo sú popri cestách? No, tak pozerám tie billboardy, ale neviem, koho by som... Nemáte žiadne sympatie voči nikom? A antipatie, čo by ste si povedali, že tohto fakt nie? Nemusíte menovať, ale stačí povedať, či máte. Že vám to úplne jedno. A chceli by ste, aby sa v tejto krajine niečo zmenilo? No tak hej, no. Aj dražoba, aj všetko teraz. By sa to napravilo ako. A myslíte si, že ako by sa to dalo vyriešiť? Že by to mohla zmeniť nejaká politická strana alebo vedenie našej krajiny? To ja... Lebo kto by to mohol zmeniť? Ťažko povedať toto. Tak možno aj tie voľby, tak snáď. Všetci sú takí istí, no ja neviem.
Ale ste povedali, že to nesledujete, tak ako viete, že sú všetci takí istí? Počúvam takto. Akože medzi známi. No. Že možno keby ste šli voliť, tak si necháte aj poradiť. No, tak hej. No, hej. Pôjdete voliť? Pôjdem, ale ešte nie som rozhodnutý, pretože tí policajti všetci klamú a všetci kradnú. Takže je problém si vybrať čistého tam politika, ktorý by skutočne mal záujem nie o vlastné vrecká, vlastný prospech, ale o obyčajných ľudí na Slovensku. To, pretože pred voľbami vám slúbia aj modré z neba a po voľbách vás nikto nepozná. Je to smutné, ale je to tak, no. Bohužiaľ. Čiže budete si pozerať aj nejaké tie ich programy predvolebné a podľa toho sa rozhodovať? Sen tam áno, si pozriem, čo sľubujú 20 000 bytov ako náš najväčší otecko a tak ďalej. Potom sa z toho smejeme. No, bohužiaľ, no, z toho sa nedá poriadne vybrať, lebo všetci sľubujú to isté približne. A hovorím, po voľbách skutek, utek. Tak akou metódou teda budete vyberať? Kto je najmenej skorumpovaný a obvinený z kadejakých kauz a tak ďalej. No. Neviem, skutočne ešte nie som rozhodnutý a uvidíme, ako povedal slepý, ale na voľby pôjdem, no hovorím, ešte nie som rozhodnutý. Chystáte sa voliť v týchto predčasných voľbách, čo budú v septembri? Áno, chodím, naša rodina tá chodí pravidelne voliť, ale aby som povedala pravdu, vôbec neviem, koho by som mala voliť v tejto dobe. Prečo? Nemám nikomu takú dôveru, že by mohlo byť lepšie. Kľudne si ho chyťte. Sme sa bavili o tom, že neviete, že prečo neviete, že nemáte dôveru? No nie, nie je taká dôvera. Dozeraz, čo teraz táto vláda postavarala, nie je istota, že by je lepšie. Ani keby tam bol niekto iný? Možno, že keby bol niekto iný, ale rozmýšľam kto. Nie je to také. A koho by ste, alebo aká je vaša ideálna predstava o tom, koho by ste volili, že čo by mala tá strana spĺňať? No strana by mala spĺňať hlavne pre ľudí. Nie len hore, čo sú tí, ale aj dole, ktorí na nich robia. A napríklad čo také? No je to napríklad zdravotníctvo, a to v prvom rade. A potom aj tá dražoba, to zdražovanie. Takže je toho veľa. Táto doba je celá taká zvláštna. Čiže keď budete vyberať, budete si aj pozerať tie ich volebné programy, alebo ste už aj začali? Nie, nezačala som, ani som neskúšala. Uh-huh. No. Čiže keď sa budete rozhodovať, budete si aj to študovať, alebo čítať o tom? No tak, hej, tak to si preštudujem, že kto by asi tak bol. Aj v televízii pozeráte nejaké volebné diskusie? Zo začiatku som pozerala, ale prestala som. Prečo? To keď počujete niekedy, ako sa medzi sebou škriepia a hádajú, tak to človeka prestáva baviť. Mm-hmm.